už sme spovedali v kabine, že chceme sa dostať do vedenia, ale nepodarilo sa nám to a to možno mrzí ten druhý gól a ešte tieto strely sa musia chytať, takže ma to mrzí ten druhý gól, no a potom sme už začali lepšie hrať, no škoda, že sme to nevyrovnali v tej tretej tretine. V druhej tretine tam skákalo na brankovej čiare, no ale to šťastíčko možno dnes nebolo na našej strane. Hovorí, že trošku šťastíčko chýbalo, ale oproti zápasu s Čerepovcom Dynamo nehralo až tak agresívne, ako Severstal. Aj v tej tabuľke sú nižšie, takže myslím, že dneska sme boli lepším súperom, ale neviem, ich brankár podal tiež skvelý výkon, takže škoda, no. Ešte v dnešnom zápase sme aspoň bod mohli uhrať. Superi v boji o play-off nezaváhali, náskok sa trošku strkol, bude teraz viac nerozídeť. Tak my vieme, že v každom zápase treba bodovať a že by to bolo nejaké uspokojenie alebo niečo také, tak to vôbec. My stále vieme, že sa nás ešte čaká, no a musíme bodovať v každom zápase, lebo tí superi sa doťahujú, vidíte, že dva zápasy nebodujeme a už to je tesnejšie, takže ďalší zápas už ešte musíme všetky body. Skončil z tej 8 minúty, neviem, či by dostal takto rýchlo za gól. Tak nebolo to príjemné, samozrejme, ten druhý gól mrzí, ale som rád, že chalani mi pomohli, možno aj tí fanúšikovia. Mirku tiež pomohli, takže na tú psychiku, no a som rád, že potom som už neinkasoval. Bude výkon v týchto dvoch posledných tretinách trošku aj takým odpichom pred tým zápasom s víťazom? No, dúfam, že áno. Víťaz túto sezónu nie je tak vysoko v tabuľke, alebo sú to Rusi a vieme, že to bude ťažký zápas, takže treba sa nám to dobre prichystať a ten zápas už musíme určite zvládnuť.